Dobrý deň, pán Božík. Chceli by sme sa vás opýtať, aké máte pocity z dnešného dňa? Rozhodne rozčarovanie. A príjemné pocity. Také Ako by ste to zhodnotili? Ako veľmi dobrá aj organizačne podľa mňa. Áno. Ako ste sa cítili v partii, s ktorou ste boli? Myslím, že mi zakrývate mikrofón, takže nebude nič počuť. Touto rukou. Mladý pán, ja viem, čo dokáže moja kamera. Tak nebojte sa vy o mikrofón. Chceli by ste niekoho ešte pozdraviť? Fera. Rozhodne Fera a Martu. Môžete nejako konkrétne, ktorého Fera, aby vedel, kam smerujú pozdraví? Fero Kalabaster. Lebo on je ako dobrý kamarát podľa mňa. Aha. A stojí za toho pozdraviť, hej. A Martu? Jandovu. To bola dobrá porodkyňa. A tak na ňu dobre spomínam.